Takže nachádzame sa v predposlednej časti nastavovania samotnej kampane s názvom AI Bid Settings, kedy vlastne nastavujeme jednotlivé pravidlá, kedy má umelá inteligencia začať optimalizáciu ceny pre klikov za kľúčové slovo a kedy ukončiť, kedy dané kľúčové slovo je už podľa historického vývoja nevhodné a treba ho pauznúť, respektíve hodiť do negative keywords. Umelá inteligencia funguje jedine teda s vybraným bid strategy ako max CPA a úvodom máme tu nejaké 3 nastavenia, ktoré hovoria o tom, že umelá inteligencia sa spustí nad kampaňou vtedy, ak má kampaň za posledných 90 dní aspoň 15 konverzií, to je defaultné nastavenie. Samozrejme vidíme tu range 0 až 1000, čiže môžete si nastaviť kľudne aj 3 konverzie, kedy od 3 konverzií, kedy má začať umelá inteligencia správovať kľúčové slová a editovať im CPCčku. Ale teda ideálny stav je aspoň 15 konverzií, aby sme mali nejaké historické štatistiky pre každú kampaň. Ďalej, podmienka je tu, aby keyword, ktorému bude editovaná cenová ponuka, malo aspoň 10 kliknutí. Zase range vidíme od 5 do 1000, čiže minimálne môžeme nastaviť 5 kliknutí. No a potom tu máme dva samostatné skripty. Prvý skript sa zaoberá keywordami, kľúčovými slovami, ktoré neobdržali konverziu v kampani, a druhý skript je pre keywordy, ktoré už majú konverziu. Prvý skript teda hovorí o tom, že Blue Winston začne optimalizovať CPCčku pre kľúčové slovo vždy individuálne, ak kľúčové slovo má teda aspoň 5 kliknutí a minulo viac ako 50% z maximálnej CPA. Následne prvých 60 dní kľúčové slovo bude pauznuté, ak prekročí 1,5 násobok max CPAčky, a ďalšie dni po 60 dňoch už to bude maximálne 1,1 násobok max CPA, čiže tu už je to prísnejšie pravidlo. Kľúčové slova, ktoré obdržali konverziu, k tým sa vlastne správa umelá inteligencia benevolentnejšie, snažíme sa z nich vycúcať vlastne maximum, čiže ich CPCčku začne dynamicky meniť až kedy dosiahnu hranicu 75% z max CPA, a následne hornú hranicu, kedy už kľúčové slovo treba vypnúť, pauznúť a hodiť do negative keywords, sa rieši nasledovne podľa vzorca, kde je zakomponovaná ešte priemerná conversion rate celej kampane, a kde vzorec vlastne hovorí o tom, že ak conversion rate celej kampane je menej ako 3%, tak prvých 90 dní kľúčové slovo bude pauznuté, až keď prekročí hranicu 1,7 násobku max CPAčky, alebo pokiaľ je conversion rate väčší ako 3%, tak prvých 90 dní bude teda optimizovať cenu pre kľúčové slovo do bodu, dokým neprekročí hranicu 1,5 násobok max CPA. Samozrejme, tieto jednotlivé hodnoty môžeme meniť, takže je to plne na vás, ako si to definujete, ktoré sú tie spodné a ktoré horné hranice, medzi ktorými sa tá dynamická, respektíve tá umelá inteligencia pohybuje a dynamicky mení cenu kľúčových slov. Ako som spomenul, v celom tomto bode nastavíme len tú spodnú a hornú hranicu, kedy dovolíme umelej inteligencii editovať cenu za kľúčové slovo. To, akým systémom teda ona vyrátáva cenu pre kľúčové slovo, je teda naše interné know-how, kde samozrejme aj tá umelá inteligencia sa učí na konkrétnych príkladoch, takže sleduje viac ako 150 faktorov, vyhodnocuje neustále historický vývoj a prognostiku do budúcna. Pre veľa klientov to funguje naozaj perfektne, dokonca si dovolím tvrdiť, že nie je treba ani žiadne ďalšie nejaké skripty používať. Samozrejme, je to vždy individuálne, takže treba to trošku aj sledovať a
prípadne dopomôcť tej umelej inteligencii a tým jednotlivým kľúčovým slovám aj nejakým ručnými nastaveniami, úpravami cenovej ponuky priamo v AdWords editore, prípadne pauzovaním vopred nejakých nevhodných kľúčových slov, ktoré vy ako správca kampane respektíve e-shopu viete určite lepšie, keďže poznáte celú tú štruktúru produktov a kľúčových slov v rámci teda nejakej konkrétnej kampani.